Moje meno je Marek Špilda. V tejto spoločnosti pracujem už 11. rok teraz, kde som začínal ako tester tých produktov, ktoré vlastne robíme do dnešného dňa. Potom sa robil nejaký vývoj a postupne som sa prepracoval cez nejaké vedúce úlohy alebo vedúci vývojového tímu, až momentálne robím z komunikácií so zákazníkmi. Našimi tu konkrétne, ktorých náš produkt obsluhuje v rámci Alcatelu korporácie. V podstate my tu v Bratislave ako vývojové stredisko robíme na zariadeniach, ktoré sú súčasťou Packet Core, čiže nejaké jadro tej mobilnej siete. Na tomto robíme už od roku, myslím, že 2000. Ja som nastúpil v 2001. a stále robíme na týchto zariadeniach vývoj. Čiže tie produkty oni majú nejakú tú fázu, nejaký ten životný cyklus a ten ide stále dopredu. Čiže vždy najzaujímavejší projekt je samozrejme ten najposlednejší, lebo to je to, čo ešte len bude. No, to, čo sme robili pred 5 rokmi, to už je teraz. Teraz je to aktuálne, no a to, čo robíme dnes, bude aktuálne možno tých 5 rokov neskôr. Pracujeme na vývoji už na tej LTE sieti, aby bola, ona je svojím spôsobom vyvinutá, ale zase sú tam nejaké ďalšie evolúcie, čiže aby tá LTE sieť fungovala spoločne s 2G a 3G sieťami, ktoré už dnes sú v bežnej prevádzke, tak to je to, čo sa tu momentálne v Bratislave robí. My sme Alcatel-Lucent ako spoločnosť, má niekoľko tzv. Business unitov, ktoré tvoria grupy produktov. Čiže máme nejaké optiky, povedzme. Hej, všetko, čo má spoločné s optikou, tak je nejaká skupina. Potom je nejaká skupina, ktorá má, povedzme, wireless veci, ktoré sú tie bezdrôtové siete, mobilné bezdrôtové väčšinou a teda. Hej, rôzne mikrovlnky a tak ďalej. Potom je partia, ktorá je IP, čiže všetky produkty, ktoré majú niečo spoločné s IP, čiže rôzne routere, servery a teda. Tak to je tá, do ktorej patríme my. IP divízia má hlavné stredisko v Amerike v Silicon Valley. My sme sa dostali do tejto divízie pred asi 2,5 rokmi. Odvtedy samozrejme snažíme sa aj pracovať tým spôsobom, ako sa robí v Kalifornii. Čiže prinášajú k nám aj tie svoje metódy práce a samozrejme nejakým postupom času my sa snažíme tieto metódy zavádzať. Tá divízia ako taká je jedna z najúspešnejších v Alcateli. Momentálne je najúspešnejšia, napriek tomu, že je najmenšia. Čo je pre nás tým pádom, vlastne sme súčasťou také partie ambicióznych ľudí. No a musíme teda aj my sa k tomuto nejakým spôsobom dopracovať, aby sme mohli v tej partii aj zostať, samozrejme. Na Slovensku nie sú žiadnej. V zahraničí máme zákazníkov v celom svete, vo všetkých nejakých regiónoch. To znamená, začneme od Južnej Ameriky. V Severnej Amerike máme zo pár malých operátorov. Potom máme veľkého operátora v Rusku, operátora v Číne, operátorov v Indii. Dosť veľa operátorov máme aj v oblasti Afriky, čiže v celej Afrike prakticky. Austráliu, Nový Zéland, žiaľ Bohu, nemáme. No, dosahujú, momentálne dosahujú tie datové siete to, čo dosahovali pevné linky iba málo rokov dozadu. Čiže keď ste mali pred niekoľkými rokmi, povedzme doma nejaké DSL-ko alebo nejakú kábelovú prípojku na internet, tak to mohlo mať 1-2 megabity za sekundu. Dnes toto máte hravo aj na mobilnej sieti, minimálne tam, kde je nejaké to 3G pokrytie. No a do budúcna, čo sa chystá, alebo teda už je aj v podstate funkčné u niektorých operátorov vo svete, v takých, nazvime to, pilotnejších prevádzkach, tak je sieť LTE, kde tie prenosy môžu byť až, povedzme, momentálne po nejakých 100 megabitov za sekundu, čo je už rýchlejšie ako to, čo máte s najväčšou pravdepodobnosťou doma. Čiže tam, ten vývoj tam je a samozrejme potom bude LTE 2, s ktorým aj gigabit za sekundu a uvidíme, čo priniesie potom tá budúcnosť. Ale ako chystá sa to, samozrejme chystá. Našou snahou bude nejakým spôsobom predstaviť, že ako tá sieť vyzerá, že čo sa vlastne udeje, keď si na tom mobile kliknete ikonku a ten mobil sa bude snažiť pripojiť na ten internet.
tak vlastne ukážeme, že prečo je to funkčné, čo sa v tej siete deje v pozadí a prečo je vlastne tá mobilná sieť mobilná a v čom je to teda iné od toho sveta pevných liniek. Čiže niečo nazývame to niečo ako deň mobilu, hej, že čo ten mobil od rána, keď si ho zapnem, až do večera, keď si ho vypnem, prípadnú nejakú cestu do Košíc a naspäť, tak dozvieme sa, že čo vlastne sa v tej sieti udeje, že prečo to takto funguje, ako to funguje.